vás u môjho krátkeho videa. Chcem vám povedať, že budem natáčať jeden seriál tuto z Brookhavenu. Budú tam všelijaké postavy, tak sa máte na čo tešiť. Budem natáčať aj bugy, aj iné hry, ktoré mi napíšete do komentárov. A za každých 10 odberateľov urobím speciál. Takže dúfam, že sa na tom seriáli pobavíte. A takto ja som vám chcel ukázať už jeden taký menší bug, čo ste asi už vedeli. Že keď si to proste lahnete na to, tak budete takto akoby leteť. Napríklad ako takto. A môžete ísť presne do auta. A auto vás niekde zaveze. Takže tak ako budú tam zaujímavé postavy, aj dubbing bude zaujímavý príbeh. Nebude to profesionálne, pretože ešte strihať akože veľmi neviem. Takže dúfam, že vás to aspoň bude baviť. Ja sa s vami lúčim a pri tom seriáli. Čaute.